Napísať knižku Môj kamoš Chetty bolo pre mňa istou výzvou, ale do značnej miery potešenie. Pretože napísať knižku o vzťahu žiaka, tínedžera a umelej inteligencie je skutočne čosi dobrodružné. Je to terra incognita, neprebádaná zem. A chcel som napísať čosi, čo bude vo svojej podstate ako téma nové a zároveň dostatočne príbehovo silné, aby to zaujalo súčasných tínedžerov. Dnešné deti tvrdia dospeláci, že menej čítajú, pretože sú zahľadení do, mobilov, tabletov, počítačov. Ja tvrdím, že čítajú, ak majú čo čítať. Ak si nájdu svoj príbeh, ktorý ich nenudí, ktorý ich baví. A ja som mal pocit, že napísať príbeh o Danim, o tínedžerovi, osmakovi a umelej inteligencii môže byť celkom zábavné, ale aj vzrušujúce a dobrodružné zároveň. Preto som to prijal ako výzvu, že sa chcem popasovať. Nie s umelou inteligenciou, ale so vzťahom, ktorý medzi človekom a umelou inteligenciou vzniká ako niečo, o čom zatiaľ všetci len tušíme, ale nepoznáme dôkladne, ako sa to všetko môže skončiť. Či tá umelá inteligencia nám naozaj vymie hlavy ad absurdum, že ostaneme hlúpi, lebo ona je múdra, alebo práve naopak bude nám pomáhať a využijeme aj tie mozgové kapacity, ktoré máme neaktivované a vieme si na základe ich aktivácie a oživenia urobiť tento svet krajší, múdrejší a veľkorysejší. Samozrejme, že som si veci overoval, komunikoval som s umelou inteligenciou, ale nie v súvislosti so svojím príbehom. Ja som ju testoval, čo všetko dokáže. Nemal som platenú verziu umelej inteligencie, to znamená, že som pracoval evidentne s nižšou úrovňou umelej inteligencie, ale aj tá nižšia úroveň umelej inteligencie toho veľa dokáže. To, čo nevedela, boli niektoré odborné veci z literatúry. Povedzme, zadal som jej napísať básničku, kratučku so striedavým rímom alebo s obkročným rímom. Nevedela, čo je striedavý rím, čo je obkročný rím, čo je prerývaný rím. Nazdával som sa, keďže teória literatúry je bežne dostupná aj v digitálnom svete, že by to mohla vedieť. Nevie to. Ale hovorím, to bola tá nižšia úroveň umelej inteligencie. V súčasnosti máme umelú inteligenciu, ktorá je platená, ale ktorá už vie ako neskutočné veci. Ja vychádzam z toho, že tá umelá inteligencia naozaj má možnosť človeku výrazne pomáhať. To, že môj hrdina ju začal zneužívať, to už je iná otázka. Pretože človek má vždy na výber. Aj nôž, ktorý zabezpečoval pravekému človeku možnosť obživy, ochrany a bezpečia, sa napokon zneužil na niečo zlé a niečo, čo vnímame ako hrozný čin, a tým je vražda. Čiže aj tie najlepšie veci na svete sa dajú zneužiť. Aj umelá inteligencia sa dá zneužívať a sme toho svedkami. Aj v súčasnosti, myslím, talianska premiérka našla svoju podobu v nejakom filme, ktorý bol pre ňu veľmi nešťastný a nelichotivý a nevedela s tým nič robiť. Len povedať, že vážený, ale to nie som ja. To umelá inteligencia ma nainštalovala do takejto pozície. Ale v skutočnosti my naozaj nemáme možnosť sa proti konaniu umelej inteligencie dostatočne brániť. Možno experti áno, ale obyčajní ľudia nie. Dá sa zneužiť. A môj hrdina
umelú inteligenciu zneužil.